Volám sa Miroslava Lorincová, pracujem ako všeobecný lekár v Banskej Bystrici. Dnešná moja prednáška bola o možnostiach liečby obezity. Obezita v súčasnosti predstavuje masívny problém v našich ambulanciách. 6 z 10 pacientov prichádzajúcich do našich ambulancií trpia nadváhou alebo obezitou. Poďme sa pozrieť, či vieme tento problém riešiť. My vidíme, že samozrejme farmakologická liečba je k dispozícii, ale základom liečby obezity je nefarmakologická liečba, to znamená zdravý životný štýl, zdravá strava, pohybová aktivita, dostatočné množstvo spánku. U mnohých pacientov však tieto nefarmakologické postupy nestačia, pretože náš organizmus sa bráni redukcii hmotnosti, čo je spôsobené metabolickou reguláciou nášho mozgu a nášho tela, a preto u mnohých pacientov je potrebné pridať farmakoterapiu k liečbe obezity. Máme už robustné dáta z klinických štúdií, preto poďme zvážiť, či v roku 2026 je ešte v zmysle lege artis postupu neliečiť obezitu a obchádzať ju do nekonečna, obchádzať tento problém, ktorý devastuje nielen zdravie našej populácie, ale predčasnou invalidizáciou a obrovskými finančnými prostriedkami nevyhnutnými na liečbu komplikácií, môže viesť následne aj k devastácii nášho národného hospodárstva vzhľadom na tie financie, ktoré táto liečba vyžaduje. Mladý lekár potrebuje čerpať informácie a skúsenosti možno od nás dlhšie pracujúcich lekárov. Ja si myslím, že každý jeden lekár by si stadiaľ to mal odniesť čo najviac vedomostí, ale hlavne entuziazmus do ďalšej práce.